na hasičskú stanicu nedaleko talianského mesta Padova dorazila nervózna žena, ktorá hasičov naliehavo žiadala o pomoc kvôli stratenému kľúču. Ale od čoho? Potrebovala totiž otvoriť zámku svojho pásu cudnosti. Šokovaní hasiči uverili, že až keď im vystresovaná žena odhalí, teda o čo ide, až vtedy pochopia podstatu toho problému. Či v plnej nahote. Čiže sa musela odhaliť. No, tak keď... v plnej nahote to nebolo, keď mala keď mala pás. Ale keď zámku odstránili, to je tiež zaujímavé, začali vyzvedať, či žena nie je obeťou domáceho násilia, prípadne nejakého sexuálneho ponižovania. A ona sa priznala, že to bol jej nápad, lebo sa obávala svojej vlastnej povahy, ktorá ju vždy nekontrolovateľne vrhne do nebezpečných milostných dobrodružstiev. A pritom kričala na tých hasičov, odomknite môj pás cudnosti a presvedčíte sa, že neklamem. Že by ešte dnes existoval pás cudnosti. Neexistuje. Ja som bola... Za akou istotou? To je... tu nás si ho neberie. Ale bola som si dať urobiť kľúč a natrafila som na toho uja, ktorý tie kľúče vyrába. Bol to jeden taký veľmi veselý pán a porozprával mi historku pravdepodobne vymyslenú. Lebo povedal, že viete, že prišiel za mnou jeden človek dať si urobiť kľúčik od pásu cudnosti svojej manželky, lebo že ide na rok na služobnú cestu. Tak som mu robil ten kľúčik a keď som mu ho dával, povedal, viete čo, a urobte hneď aj 5 aj pre kamarátov. A to je pekné, že sem... si neberieš pás cudnosti, lebo tu ti od nás nič nehrozí.